Dobré ráno, Boží pokoj všetkým. Prekrásne piesne, ktoré nás viedli, alebo sú taký krásny úvod do momentu, keď si otvoríme slovo a budeme čítať a tak vykladať si slovo. Prinášam pozdrav z Lúgu. Minulý týždeň, v nedeľu ráno mal som príležitosť po naozaj dlhšom čase byť v Lúgu, a tak bratia a sestry z Lúgu všetkých pozdravujú. Je toto obdobie, pravda, že adventu, Vianoce, tak pripravuje sa taká slávnostná atmosféra, ale je trošku také smutné obdobie také predĺženej jeseni, trošku vody, trošku blata, nie až tak praktické, a tak na mojej ceste do Lúgu išiel som nejakými cestami, mysliaci, že to skôr nejako dobehnem do Erdevíku, kde som ešte chcel prísť, a viedlo ma to takými divnými cestami, kde by na momenty aj traktor mal problém trošku prejsť, ale vďaka Pánovi sa mi podarilo možno s takým maximálnym zašpinením auta, ale predsa prejsť. Cesty sú zaujímavé, a tak dnes ráno budeme hovoriť a všímať si cesty k domu Božiemu. A tento 84. žalm, ktorý som si zvolil dnes ráno, aby sme čítali, je jeden žalm, ktorý presne hovorí o týchto cestách k Božiemu domu. Cesty, každý z nás máme takú zaujímavú skúsenosť a poznáme svoje cesty na tie destinácie, kam máme prísť. A tieto cesty vedú cez všelijaké zaujímavé miesta. Na mnohé z nich sme pripravení, na niektoré z nich nie sme pripravení a možno na niektoré nebudeme nikdy pripravení, až sa nájdeme tam a povieme, tu sme. Len s Božou pomocou prejdeme cez nich. A tak budem čítať zo žalmu 84, budú to verše 5 až 13, bude to také pokračovanie kázania, ktorého som mal pred niekoľkými týždňami. A takto nám hovorí slovo žalm 84, verš 5 a naďalej. Blahoslavení, ktorí prebývajú v tvojom dome, oni ťa stále chvália. Blahoslavený človek, ktorý tebe nachádza silu, tí, čo majú na mysli cesty do chrámu. Keď prechádzajú suchým údolím, premieňajú ho na prameň a požehnaním pokrýva ho jesenný dážď. S pribúdajúcou silou kráčajú, aby sa ukázali pred Bohom na Sione. Hospodine, Bože mocnosti, počuj moju modlitbu. Naslúchaj, Bože Jakobov. Viď, Bože, štít náš a pozri na tvár svojho pomazaného. Lebo lepší je deň v tvojich sieniach ako inde 1000. Radšej chcem stáť v prahu v dome svojho Boha, ako zdržiavať sa v stanoch bezbožnosti. Lebo Hospodin Boh je slnkom a štítom. Milosť a slávu udeľuje. Hospodin neodoprie blaha tým, čo chodia bez úhony. O Hospodine mocnosti, blahoslavený človek, ktorý v teba dúfa. Čítal som zo slovenského evangelického prekladu, ktorý ste sledovali roháčkov preklad, si ste všimli, že sú niektoré malé rozdiely v určitých veršoch, ktoré boli prečítané. Minulé kázanie z tohoto žalmu bolo na tému túžba po Bohu. Každý kresťan, verím, že má túto túžbu Bohu. Ak niekto vyznáva, že je v Pánovi, tak z toho vyplýva, že chce byť s Pánom. Nikto z nás si nevyberáme priateľov, s ktorými nechceme byť. Ak sme v manželstve, nevybrali sme si nikto z nás takú osobu do manželstva, s ktorou si neprajeme, aby sme bývali. Každý si vyberáme niekoho, s kým chceme byť. Páči sa nám, máme dobrý čas, máme porozumenie, máme spoločenstvo. Túžba po Bohu je o mnoho hlbšia ako tieto priateľské vzťahy, ktoré my vieme mať jeden s druhým. O mnoho hlbšia môže byť a je a má byť ako aj naše manželské vzťahy, ktoré máme. A táto túžba po Bohu nachádzajú v týchto žalmoch. A žalmy sú bohaté s týmito skúsenosťami, ktoré žalmisti vyslovovali v tej túžbe byť s Bohom, byť pri Bohu. Teraz táto druhá časť žalmu, chcem hovoriť o nej, o ceste k Bohu. Túžiť po Bohu, byť s ním, znamená, že je aj určitá cesta alebo určitý proces, s ktorým sa príde k Bohu.
Na mojej ceste z Lúk do Erdevíku mal som taký ťažký čas ísť tou cestou. A na momenty tá cesta sa mi tam trošku aj podobala na tá dolina, ako cesta toho plaču, alebo tá dolina, a podľa môjho prekladu je suchá. Proste bolo tá veľmi mokrá, až primokrá, ale bola ťažká. Znamená, že tieto cesty k Bohu niekedy vedia byť nie celkom jednoduché. Vy, ktorí ste dlho s Pánom, roky možno, tak by ste povedali vaše skúsenosti, že tá cesta k Pánovi vedela byť aj dlhá, vedela byť aj ťažká, nevyspytateľná. Niekedy povieme, že Božie cesty sú nevyspytateľné, citujeme písmo, ale táto cesta je jasná. Na prvom meste vieme, že nás dovedie k Bohu, ale nie sú nám jasné okolnosti, podľa ktorých alebo v ktorých prídeme k Pánovi. Tento žalm je taký ten pútnický žalm, ktorý hovorí o tých cestách pútnických, alebo tie pútnické cesty, znamená, boli to cesty cestovateľov z periférií, či Judska, alebo Galilei, a aj možno iných častí, a išli do Jeruzalema na sviatky. Boli 3 hlavné sviatky, o tom sa mnoho hovorí. 3-krát sa chodilo do chrámu, nechodilo sa každú nedeľu či sobotu, ako my, čo chodíme. Synagóga bol o mnoho modernejší výmysel, ak smieme povedať v úvodzovkách, keď sa v každé meste nejako stretával Boží ľud židovský a chodievali na bohoslužby do synagógy. Tieto sviatky boli celonárodné. A tak väčšina ľudí prichádzala na tieto sviatky a tieto sviatky alebo cesty do Jeruzalema boli zážitkom ísť k Bohu. Nový zákon nám dáva jednu novú perspektívu, keď si čítame, že Duch Boží už nie je len, alebo Boh neprebýva v chráme, ale prebýva v nás samých. A tak tieto cesty dostávajú inú dimenziu. Cesty k Bohu, ktorý Duch Boží prebýva nás, dostávajú jednu novú dimenziu, kde už nepredstavujú tie fyzické záťaže prísť tam, ale vidíme, že viacej a viacej venuje tej duchovnej záležitosti toho spoločenstva s Pánom, ktorý vlastne Duch Boží prebýva aj v nás. Takže tu nás v tomto žalme jedná o túžbe po Bohu a túžbe po jeho dome. V jeho dome, totiž v chráme, bola Božia prítomnosť. Boh duchovne a fyzicky tam prebýval a ľudia prichádzali, aby mali spoločenstvo s Pánom. Cesta do tohto chrámu viedla jedným údolím. A toto už na ceste do Jeruzalema, toto údolie bolo asi ťažké na prechod. Možno bolo depresívne, zdá sa nám, že bolo aj tmavé, bolo to asi nejaká kotlina, cez ktorú sa muselo prejsť až taká hlboká kotlina, že tam už bola slabá aj viditeľnosť, ako nejaký malý kanión. Ťažko sa išlo s ním a preto je tu nazvaná u roháčka toto údolie, alebo dolina plaču. Iné preklady to nazývajú suché údolie. Doslovne tam v biblickom texte znie, že ide o balzamové údolie. Spomína sa v 2. knihe Sámuelovej 5. kapitoly v okolných veršoch, ale konkrétne 23. verš hovorí, že keď Dávid dobíjel Jeruzalem, tak Hospodin mu dal smernice, aby išiel týmto balzamovým údolím, ktorý sa tu na v žalme spomína ako dolina plaču, alebo ekumenickí a evanjelickí spomínajú ako to suché údolie. Lebo odtiaľ sa neočakávalo, že Dávid so svojím vojskom príde. Že to bolo taká ťažká cesta, že si aj Filištíni, s ktorými tedy bojoval, proste aj nedali na to, že nepôjde stadiaľ, že sú mnoho lepšie časti ciest. Tak Pán mu navrhol, alebo povedal mu, choď týmto údolím a tak zaútočíš na Filištíncov a porazíš ich. V samom meste Jeruzaleme bývali Jebuzejci, ktorých potom Dávid dobil a od toho času sa Jeruzalem stal hlavným mestom Judska a Izraela, keď tedy spoločného, už odtiaľ potom aj spoločného štátu. Dávid vyhráva túto vojnu prechádzajúc cez toto údolie, ktoré nám teraz hovorí aj tento žalm 84. Či údolie plaču, alebo suché údolie, ale hlavne bolo to údolie, cez ktoré sa ťažko prechádzalo. Cesty k Bohu niekedy nie sú ľahké. Máme dojem, alebo najradšej by sme si vybrali naše životné cesty také ľahké, easy, aby sa išlo
životom tak prirodzene, pekne, a bez nejakých prekážok, zakončiť školu, nájsť zamestnanie, oženiť, vydať sa, mať rodinu, deti, žiť v pokoji, chodievať na dovolenku, prísť domov, znovu sa vrátiť do práci a tak vystavať si dom, a kúpiť si auto a všetky také dobré veci, ktoré by sme si napočítali. No takýto život by si väčšina ľudí prijala, ale vo väčšine prípadov život nejde takým našim prianím, ako ide, ale tu sa nehovorí len o živote, ale hovorí sa o stretnutí s Pánom a hovorí sa o prebývaní, alebo tento zážitok cestovania, alebo prichádzania sa k Hospodinovi. Keď hovoríme z duchovnej perspektívy prichádzať k Pánu Bohu, tak vidíme, že sa tu jedná o mnohé ťažkosti, keď človek prichádza k Bohu. Koľkokrát na modlitbách vyslovujeme naše modlitby a máme dojem, že nikto tú modlitbu nepočul. Koľkokrát prichádzame k Pánovi s niečím, s čím si myslíme, že už ďalej viacej nevieme si dať poradiť si na nejaký spôsob a veriť, že Pane, jedine Ty. A na druhej strane máme dojem, že nič sa neudialo. Modlitba vyslovená, ale nepočutá. Nič sa nedeje. A tedy by sme mohli povedať, toto je moje suché údolie. Toto je moje údolie plaču. Idem k Pánovi, ostávam nepovšimnutý a neviem, prečo sa takto vlastne to aj deje. Zdá sa, že táto ťažká cesta pre Dávida, táto dolina balzamová, plaču, suchá dolina, mnoho mien pre tú istú dolinu, bolo ťažká cesta pre Dávida, ale bolo východisko, ako sa vlastne zaujme Jeruzalem. Najväčšie víťazstvá, ktoré sme možno v živote dostali, alebo vyhrali s Pánom, boli cez určité suché údolia, cez údolia plaču, cez tieto balzamové údolia, ktorými sme museli kráčať, ale s Pánom sme víťazili. Zdá sa, že toto bola jediná cesta do Jeruzalema, ktorou sa muselo prísť. Aspoň z tohto smeru, odkiaľ žalmista prichádza do Jeruzalema. Takže ja sa budem držať termínu suché údolie, ktoré tu v mojom preklade, a budeme vidieť dôvody z tohto žalmu, prečo sa budem držať tohoto textu. Takže túžba po Bohu je spojená aj s Božím príbytkom. Boh prebýva v chráme. Boh si zvolil toto mesto Jeruzalem. Jeruzalem doslovne, v preklade znamená mesto pokoja, kde ľudia prichádzali, aby mali pokoj, my dnes povieme aj pokoj s Bohom, aby mali ten zážitok byť s Bohom, tak mať ten zážitok, že Boh je so mnou. Boh, ktorý sa vtelil, Izajáš hovorí, že bude sa volať Emanuel, Boh s nami. Keby nebol Boh s nami, tak by sme mnoho toho museli preskočiť, alebo mnoho by sme neprešli. Takže túžba po Bohu je spojená aj s Božím príbytkom. V 5. verši o tom čítame. On žehná tých, čo stále prebývajú, teda žalmista, žehná tých, čo stále prebývajú v dome Božom a robia túto službu, alebo sú plne zapojení do tej chrámovej bohoslužbe. My dnes povieme znovu zákonného prístupu, povieme, že chváliť Boha sa dá všade. Aj vtedy sa dalo vysloviť modlitby všade, ako keď bol posväcovaný chrám. Hospodín dal povedať, že keď sa bude modliť, tak vždy sa otočí smerom na Jeruzalém. A tak známe sú verše, keď prorok Daniel z Babylóny sa modlieval, tak sa prišiel ku oknu, alebo otvoril okná, ak to smieme v našom termíne povedať, a modlil sa smerom, keď bol otočený na Jeruzalém. A písmo hovorí, keď sa niekto bude modliť smerom na Jeruzalém, tam, kde prebýva Boh, jeho modlitba bude vypočutá. Ale Starý zákon nám hovorí o tomto prístupe, že chváliť Boha bolo osobitne dôležité v chráme. A tí, ktorí prišli do chrámu, chválili Pána, ale o mnoho viacej, alebo bolo mnoho tých, ktorí boli v chráme stále. Boli to levíči, boli to kňazi, ktorí viedli tieto služby. A pre tohto žalmistu on hovorí, ja ich žehnám. Z iného pohľadu by sme povedali, títo ľudia majú privilégium podľa žalmistu.
že tam stále sú, kde sa chvály odosielajú Hospodinovi. Stále sa zmienili a tieto chvály a bohoslužby prebiehali stále. Nie len v šabat, nie len na sviatok, ale vidíme, že tieto obete a potom chvály a spievania išli stále. Išli deň a noc. Nebol pracovný čas, keď sa povedalo od 8 do 4 sú bohoslužby v chráme a kto chce prísť, nech príde v tom čase, potom sa zatvárajú dvere a viacej nie. Dvere bývali otvorené stále a tam sa diali tieto chvály a modlitby sa odosielali deň a noc. Deň a noc. Napríklad v ďalšom pútnickom žalme 134 je výzva, kde sa vyzývajú títo, ktorí sú v chráme, hovorí nám, dobrečte Hospodinovi, všetci služobníci Hospodinovi, ktorí stojíte po nociach v dome Hospodinovom. Málo bolo tých, ktorí prišli v noci do domu Hospodinovho. Boli to možno niektorí pútnici, ktorých tak sa stalo, že prišli do Jeruzalema, do chrámu akurát v noci a tak ich prvý cieľ, ktorý bol, prísť do chrámu. A tak mohli tam prísť. Tam boli stále tí, ktorí spievali. Ale je tu jedno nebezpečie a tento 134. žalm o tom hovorí, možno inou príležitosťou by sa o tom dalo fokusovať o mnoho viacej povedať. Keď sa spieva a slúži, oslavuje Pán a nikto to nepočuje. Nikoho tam nie je. Či ten, čo oslavuje Pána, dá plné srdce do toho. Či ten, kto spieva Pánovi a nikto to nepočuje, je schopný tak spievať Pánovi, ako keď je plné zhromaždenie, my by sme v našich termínoch povedali. Môže to ten tak urobiť? Ale tento žalm vyzýva. Prečo? V tejto túžbe po chráme, oslavách je niekoľko vecí, ktoré nás učí. Oslavy patria Pánovi. Keď spievame a oslavujeme, keď chválime nášho Pána, na prvom mieste majme na mysli, stále majme na mysli, spievame nášmu Pánovi, chválime nášho Pána. Nespievame jedný druhým, spievame Pánovi. Druhá vec, Pánovi sa dáva vždy to najlepšie. Vždy to najlepšie, čo máš, daj Pánovi. Preto keď sa aj cez celý starý zákon hovorilo o obetiach, tak Pánovi patrilo to prvé a Pánovi patrilo to najlepšie. A s týmto prístupom aj my sa vždy venujeme, keď oslavujeme Pána. Pripravujeme tieto chválospevy, ktoré máme, pripravujeme spevokol. Všetko, čo chceme dať, dajme to najlepšie, čo vieme. Dajme to najlepšie, čo máme. Tretia vec, ktorú sa učíme z tohto momentu, tých, ktorí prichádzali aj v noci, aj denne do chrámu, je ten, že Pána sa oslavuje konstantne. Tak ako tí chrámoví služobníci boli tam aj v noci. Druhá skupina bola cez deň. Zmienili sa. Stále sa zmienili, aby tí, čo boli tam, aby mohli čerství a svieži dať to najlepšie Pánovi. Aj my oslavujeme Pána denne, aj vtedy, keď stávame, aj vtedy, keď líhame, to je biblický termín, vtedy, keď pracujeme, zaoberáme sa nejakou fyzickou prácou alebo proste čistou nejakou sekulárnou, akoukoľvek prácou, majme na mysli, že to, čo činíme aj Pánovi na slávu s nejakou obyčajnou prácou. To, čo konáme, nech konáme ako Pánovi. Pamätám sa, keď som bol 19-ročný, išiel som do armády, a z nejakej mládežníckej konferencii dostal som jednu pohľadnicu, také povzbudenie ako mladý vojak. A tam mi písalo, si vojak, tak buď vojakom. Ktorí ste, bratia, boli vojaci, je také známy termín, že vojaci sa snažia nejako zaobísť všetky, alebo koľko je to možné, tie zodpovednosti a tak nebyť takým pravým vojakom. Si vojak, buď vojakom pre Pána. Znamená, buď principiálny vo všetkom, čo robíš, a to je sláva Pánovi tiež. Štvrtú vec vidíme, že Levíti viedli oslavy aj spolu s tými, čo tam boli prítomní. Či tam je niekto, alebo nie je, Pánovi dávame to najlepšie. A tak zodpovední sme pre všetkých tých, ktorí prídu, aby boli spoluúčastní v tých oslavách.
Piatú vec, ktorú som si všimol z tohto textu, je, že aj tým, čo viedli oslavy, bolo potrebné povzbudzenie od spoluúčastníkov. Tí, ktorí viedli, boli zodpovední, aby dobre viedli. Ale tí, ktorí prišli oslovovať, tiež mali povzbudiť tých, ktorí viedli. A tak vidíme tu jednu interakciu v tom všetkom. Tento 134. žalm presne o tom hovorí. Vy, ktorí povzbudzuje tých, ktorí tam boli deň a noc a oslavovali. Veľké sú očakávania od tých, čo vedú zbor, od tých, čo vedú oslavy. Ale oni potrebujú povzbudzenie od ostatných, od všetkých nás. My sme sklonní kritikám, ako všetci ľudia ostatní, ale tieto kritiky vieme vo väčšine prípadov dať tak si niekde z pozície poslednej lavici. Teraz nemám nič proti nikomu, kto sedí teraz v tomto momente v poslednej lavici. To nie je pointa, ale zvyčajne chceme povedať, že stadiaľ, kto sa nepričiní k ničom, tak vieme dať nejakú, alebo vedia prichádzať určité kritiky, vieme, že ako by to vlastne malo byť, ale sa nepričiníme k ničomu. Modlíme sa pre tých, čo vedú oslavy. Modlíme sa pre tých, čo vedú Boží ľud na oslavy, aby spoločne bola táto jednota v tých oslavách všetkých. V 6. verši, ktorý sme prečítali, hovorí sa nám, že na ceste k Bohu sú prekážky vždy. Takže toto suché, plačlivé, balzamové údolie predstavuje jednu veľkú prekážku. Ale viete, že prekážky podľa tohto písma, čo nám hovorí, že predstavujú alebo sú aj silou. Každá prekážka dáva aj dodatočnú silu jednému veriacému, ktorý prichádza k Pánovi. Keby bola cesta taká veľmi ľahká, easy, tak ani také nadšenie by nebolo. Tí športovci, ktorí sú najznámejší, možno každý poznáme niekoho známeho veľkého športovca, ktorý uspel v všetkých tých oblastiach. Každý športovec odchádza do tých najťažších tréningov, do tých najťažších záťažov, dvíhať veľké veci, alebo aby šprintoval, čokoľvek robí pod veľkou záťažou a potom víťazí. Každá prekážka je vlastne aj sila. Alebo nás trénuje, aby sme vedeli, prečo prichádzame, aby sme pochopili cenu učeníctva. A tak je známe, že vtedy, keď sú prekážky, vtedy si človek uistí jasný cieľ, prečo vlastne aj prichádza k Pánovi. Vtedy si uistí, že to, čo činí, to, čo prichádza k Pánovi, má najväčší zmysel. Pamätám sa ešte, keď sme boli v Kanade posledný rok 2020, keď bola vyhlásená pandémia, tak všetko sa zatváralo, proste nevedelo sa, s čím sa zápasí a tak rôzne názory na to. Ale jedna vec, ktorá tam bola, väčšina zborov sa rozhodlo zatvoriť svoje dvere teda na určitý čas. Medzi tým bolo niekoľko zborov, čo sa rozhodli, že po každú cenu oni sa chcú stretnúť. A tak boli kreatívni, niektorí sa teda sledovali tie odporúčania, ktoré prichádzali zo zdravotnej organizácií, že nebudú sa stretávať takto v hále, ale stretnú sa na parkovisku. Stretnú sa na parkovisku, každý bude v svojom aute a kazateľ tam bude hovoriť cez pódium, cez mikrofónu, nikto nevyjde von, nikto sa nikoho nedotkne, nikto nikomu dýchať nebude do tváre, každý len v svojom aute bude sedieť. A predstavte si, či predstavitelia štátu neprišli, povedali, nesmie sa stretnúť. Znamená, že všetko išlo o mnoho ďalej ako len zdravotné nejaké momenty. Cirkev bolo aj zakázané sa stretnúť. Títo, ktorí prišli na parkovisko, každý zo svojho auta počúvali, boli pokutovaní. Ostali ľahší možno za tých $200-300 za pokutu, ale odchádzali domov plní radosti, lebo vedeli, prečo tam prišli. Jeden iný zbor v západnej časti Kanady, oni tiež povedali, my nebudeme takto sa stretávať, ale chceme sa verejne stretnúť niekde na otvorenom, a tak sa dohodli, že pôjdu niekde do hore sa stretnúť. Ako niekedy. Predstavte si, to nám až pripomína nejaké časy z niektorého iného obdobia, keď kresťania boli prenasledovaní. A tak vedeli, že čak pravda, že telefóny sa sledujú, ľahko nájsť podľa telefónu každého, lokovať, kde sa nachádza, tak si nahali telefóny doma a odchádzali na dohodnuté miesto niekde do hore.
Predstavte si, či predstavitelia štátu nezodvihli helikoptéry, aby začali hľadať túto skupinu kresťanov, že sa išli stretnúť. Máme dojem, že žijeme v modernom čase a že však už prenasledovanie kresťanov nie. Toto sa jedná o Kanadu, aj to jedná sa o jednu provinciu, kde bola konzervatívna tá vláda. Predsa išlo o niečo ďalej. Ale chcem to povedať teraz, aká bola skúsenosť týchto kresťanov. Mali ťažkú cestu na svoje stretnutie. Stretnutie z všetkých kresťanov, tých, ktorí sa rozhodli ísť tam, ale mali jedno uspokojenie, mali jeden pôžitok. Aj zaplatiť vysokú cenu len preto, aby boli s Pánom. Aby boli jedni z druhých. A preto tento 6. verš nám ďalej hovorí, že v tebe nachádza silu ktorý v tebe nachádza silu a tí, čo majú na mysli cesty do chrámu. Cesty do chrámu alebo cesty k Bohu nie vždy sú ľahké, ale s Pánom sa každá cesta dá premôcť. Prekážka sa teraz mení na silu. To, čo zvonku sa zdá prekážkou, vlastne z vnútornej strany vidíme ju ako jedno zosilnenie. A tak toto suché údolie sa teraz premieňa na požehnanie tohto jesenného dažďu. To, čo sa nám zdá zvonku prekážkou, je vlastne nová sila. Je ako ten jesenný dážď, ktorý sa v Izraeli veľmi dobre vedel, čo znamenal, keď padol na to. Prvá časť toho 84. žalmu hovorí, ako tá práhla, alebo tá suchá zem, keď príjme ten jesenný dážď, ako sypí, ako je túži po tom daždi. Teraz táto druhá časť žalmu nám hovorí, že takto je aj s tým, ktorý ide cez prekážky. Tieto prekážky sa stávajú nová sila, sa stávajú ako ten jesenný dážď, ktorý natápa zem, ktorá dáva tej zemi jednu novú silu alebo pre ďalšiu sezónu. S pribúdajúcou silou kráčajú. Vieme, že dlhé cesty, dlhé kroky, keď máme, dlhé cesty pešo, keď sa idú, tak sila ubúda. Ako ideme stovky a kilometry, ak by sme išli ďalej, tak cítime, ako sila ubúda. Už tak posledné momenty tej cesty sa nám zdajú také ťažké, že si rozmýšľame, či vôbec budeme môcť ísť. Ale tu vidíme, že naopak. Ten, čo hľadá Pána, ten, čo je s Pánom, všetky tieto prekážky dávajú toľko novej sily, že hovorí, že s pribúdajúcou silou kráčajú. Prirodzene by bolo očakávať sila obúda, ale tu nás sila pribúda. Len preto, že chcú ísť sa ukázať pred Bohom na Sione. A všetky tieto cesty boli s modlitbou, lebo 9. verš hovorí: Hospodine, Bože mocnosti, počuj moju modlitbu. Počuj moju modlitbu. Denne odosielame Pánovi modlitby v tých prekážkach, ktoré máme. Každý poznáme svoje prekážka. Nech tieto prekážky sa stávajú jedným zdrojom novej sily. Nech sa oni stávajú týmto jesenným dažďom, ktorý dáva alebo dodáva tú silu na ďalší krok. Lebo lepšie idem v tvojich stanoch ako inde 1000. Tento motív ho viedol tiež. Znamená, boli aj prekážky, bolo to suché údolie, a tam, kde nikto nešiel, on sa rozhodol ísť, ale teraz on si hovorí, tá dlhá cesta, nevieme, koľko dní bolo treba, aby sa prišlo možno z Galilei do Jeruzalema, alebo z iných častí, a niekoľko dní sa muselo cestovať. On hovorí, to malo takú cenu, že ochotný som aj tých 4-5 dní cestovať, aby som bol len jeden deň strávil v sieňach Hospodinových. A to mi toľko znamená, že radšej tu ako 1000 dní inde. Radšej sa chcem stáť len v prahu svojho domu, alebo v chráme, alebo v prahu dome svojho Boha, ako v pôžitku inde na iných miestach. On tu nehovorí, že tie miestá by mali byť zlé. On nehovorí, že tých iných miest sú nejaké hriešne mestá, alebo sú niečo, čo by bolo nie spolupráci s Božím zákonom. On len keď porovnáva radšej jeden deň s Pánom tebe ako 1000 dní, ktoré by neznamenali skoro nič. Znamenali by 1000 dní niekde piť
ale tu na jeden deň má plný význam. Vyberajme si, na čo trávime čas. Máme svoj čas, ktorý nám Pán dal, našich rokov, dní, mesiací, ktoré máme, a keď prejdú, odídeme z tejto časnosti. Ani jeden z tých dní sa nedá vrátiť. Ani jeden mesiac nedá sa vrátiť. Preto ráno, keď stávame, vyberajme si možnosť, alebo rozhodujme sa, prečo vlastne strávime tento deň. Prečo investujeme náš čas do tohto dňa. Lebo Hospodin Boh je slnkom, on je štítom. Teraz to tmavé údolie, to slnko tu má dvojaký význam. To suché a tmavé, alebo dolina plaču, bolo to nejaká kotlina, no Boh je to slnko, ktorý dá svetlo aj cez tú tmu, keď sa prechádza. A na druhej strane je to slnko, ktoré dáva, ktoré hreje, ktoré málo kedy sa v písme Boh pripomína slnku. Toto by bol možno jeden jediný moment v písme, keď je Hospodin pripodobnený k slnku, ale je s cieľom tu nadaný, aby sa ukázalo, že on je ten pravý zdroj života. On je ten pravý zdroj svetla. Keď sa s ním kráča, on aj osvecuje. On aj ohrieva. Aj ten dážď, aj tie slzy, keď je Pán prítomný, vidíme, že sa stávajú novou silou a zmyslom pre cieľ cesty, na ktorý sa odchádza. Lebo on udeľuje milosť a slávu. V tom údolí, v tom suchom údolí, on je ten jesenný dážď. V tom tmavom údolí, on je to slnko, on je to svetlo. V tom plačlivom údolí alebo doline plaču vidíme, že on je ten, ktorý udeľuje milosť a udeľuje slávu a dáva zmysel tomu, čo cestuje do chrámu. Dáva mu zmysel, prečo vlastne tam ide. Neodchádzame ani na jednu cestu, ak nevieme jasný cieľ, prečo tam ideme. Len nejaké večerné prechádzky, možno sú nejaká túra, ktorú máme, proste len aby sme kráčali pre svoje telo, pre výdobytok toho určitého fyzického nejakého cvičenia. O Hospodine mocnosti, blahoslavený človek, ktorý v teba dúfa. Toto je záver tohto žalmu a hovorí nám o tejto dôležitosti cesty do chrámu. Hospodin mocnosti, on nie hoci ktorý Boh, ale ten, ktorý je nad všetkými mocnostiami. Blahoslavený je ten človek, ktorý je už tam v chráme a chváli, ale blahoslavený je ten, ktorý prichádza, aby chválil. Žiadajme a túžme za týmto blahoslavenstvom každý deň. Dúfame v Pána, tak ako tento žalmista, lebo to je náš vlastne cieľ. Prečo ideme k Pánovi? Toto dúfanie je stelesnenie alebo nejaké sprítomnenie tej Božej milosti, ktorú nám ukazuje a ktorú nám dáva každý deň. A tak aj dnes, keď máme stôl Pánov pred nami, chceme takto túžiť alebo vyjadriť našu túžbu po Pánovi tiež. Prvá cirkev, keď sa stretávala sa s týmto jasným cieľom, pravda, že na oslavy, ale mali jasný a pravidelné stretnutie okolo stola Pánovho, kde si zhodnocovali túto Božiu milosť. Túto Božiu milosť, ktorá bola človekovi daná a každý sa prepoznal seba v tejto Božej milosti. Tak aj my dnes ráno, keď budeme čiahnuť rukou, keď čiahneme rukou na chlieb a kalich, stále majme na mysli seba. Pane, ďakujem ti najprv za tvoju milosť, ktorú si dal mne. Potom ďakujme aj Pánovi aj za spoločenstvo všetkých veriacich, lebo v tomto momente sme napojení priamo na Pána. Ale je to služba, ktorú má celý zbor, celé spoločenstvo spolu. Tak dajme Pánovi vďaky a oslavy za jeho milosť, ktorú vyjadril v Pánovi Ježišovi Kristovi. Tak ako čo tento žalmista túžil ísť k Pánovi, túžme aj po takýchto momentoch vyjadriť vďaky Pánovi za jeho milosť, ktorá bola vyjadrená v smrti Pána Ježiša Krista. Tak ja by som poprosil bratov, ktorí budú účastní v roznášaní kalicha a chleba, aby pristúpili k stolu a tak prečítame si potom ešte jeden verš. Prosím, bratia.